16.6. sa na prvom slovenskom literárnom gymnáziu už po 7. krát koná festival Carpe Diem. Tento deň naša škola mediálne ožila. Pracuje sa v rôznych dielniach s rôznymi lektormi. Tak význam tohto festivalu je asi v tom, aby sa študenti nielen prvého slovenského literárneho gymnázia, ale vôbec všetci, ktorí prídu, všetci, možno aj tí absolventi alebo študenti základných aj iných škôl, možno aby si uvedomili to, že prvé slovenské literárne gymnázium už nie je zďaleka len o literatúre, ale je o ďalších veciach, ako je napríklad aj žurnalistika, ako je hudobné umenie, ako je divadlo a tak ďalej. A že jednoducho toto všetko svojim študentom ponúka a tí študenti si môžu naozaj počas tých 4 rokov aj na tomto festivale možno tak trošku oťuknúť to, čo ich baví, k čomu majú vzťah a potom si nejak to svoje smerovanie nalinkovať, že na akú školu možno ísť alebo čomu sa venovať ďalej. A takisto je to perfektný priestor na stretnutia a na také príjemné strávenie času s ľuďmi z umeleckého. Pre mňa je to hlavne to, že zistil som, že aj môže byť aj škola, ktorá môže baviť. Lebo ja som zažil školy, ktoré ma nebavili. Nenádherný. Hodil by som vám do obyvačky. Vždy som tušila po fikuse. Páči sa ti? Naozaj sa ti páči? Oni sa veľmi páči. A pre ostatných, tak to musia oni povedať, ale dúfam, že nám bolo spolu fajn, bolo tu veľa tvorivých ľudí, fakt sme si užili kopec randy, nasmiali sme sa a myslím, že sme si porozprávali aj celkom zaujímavé veci navzájom. Takže pre mňa to bolo veľmi obohacujúce. Bol som tu pred 2 rokmi na súťaži amatérskych divadiel ako porodca, takže som sa dozvedel veľmi veľa o tej škole. Ty mi nič na to nepovieš? Nie? Kúpime si taký kus? I missed the good part that I realized. I started looking and the bubble burst. I started looking for excuses. Come on in, I've gotta tell you what a state I'm in. I've gotta tell you in my loudest. Boli ste už niekedy na takomto podobnom festivale lektorovať? Nie, nebol som a je to výborné. Začali sa majstrovstvá sveta v Africkej republike. Samozrejme zvieratka sa netešili na futbal. Zvieratka sa tešili, lebo šéf lesa, medveď, ide povzbudzovať do Afriky. Vtipy sú tiež, ale skôr je srandovnejšie sledovať tie rozpaky. Keď ľudia nevedia, že či si robím srandu, ľudia sa ma pýtajú často, či to je pseudonym, však je to aj na knihách, tak si myslím, že to je určite pseudonym. Takže tak, to, keď sa človek neberie príliš vážne, tak mu to nemôže prekážať.
Aký najväčší význam vidíte v tomto festivale? Asi to, že tí, ktorí sa budú chcieť v budúcnosti venovať žurnalistike, či už v rozhlase, v printových médiách alebo v televízii, že majú šancu stretnúť sa s človekom z praxe, ktorý možno má inú autoritu ako ten profesor. Ja nikoho neznámkujem, chcem byť kamarátska a chcem, aby som im odovzdala čo najviac praktických vecí, s ktorými sa človek stretne a na ktoré narazí a ktoré ich možno ešte viac zaujímajú ako to, čo nájdú v knihách. Ale môže sa stať proste, že človek dostane blok. Ja som tiež mala, a to som mala jednu ukecanú ženskú, ktorá v opere v Banskobystrickej začínala so všetkými s Gruberovou, ktorá teraz spieva vo Viedni, je slávna proste v celom svete. A ona vedela historky, ako tam starý pán Babiak, ešte operný spevák, ako rádioamatér, a neviem čo všetko. Ona nám to všetko porozprávala pri káve, proste tá ženská poznala každý špend, a pritom to bola šepkárka, hej, z opery, ale bol to ten najdôležitejší človek a poznala sa s každým, aj s hostujúcimi umelcami, všetci sa dobre s ňou. Výborný rozprávač. Dvakrát som s ňou sedela na káve, sme sa rozprávali o hodinovej relácii. Prišla do štúdia, zasvietila červená, z tej ženy som nedospala. Fyzika. Na podobnom takomto som asi ani nebol, keď nerátam tento istý pred rokom. Vtedy som tu bol pozrieť na takejto poetickej dielni, ktorú viedol vtedy kolega môj. Už dlouho šlapu po světě a čekám, co se ještě stane. Mám pořád v duši dítěte a říkají mi, starý pane, já citově jsem založen. Tak ja verím, že to pomôže už na tej ktorej dielni, že ak len aspoň jedného toho frekventanta alebo účastníka to trošku nakopne, to trochu pozdvihne k tomu, aby sa povedzme hlbšie tomu začal venovať tým problémom, ktoré sú s tou tvorbou, či už textárskou, básnickou alebo režisérskou, povedzme. Tak to malo nejaký význam určite. No, najväčší význam v tomto festivale. Hlavne, že sa koná, lebo tak nie je to také časté, že by si škola organizovala vlastný festival, čo je veľmi dobré, lebo tí žiaci predsa len aj keď spolu fungujú v triedách, tak možno medzi triedami tak nie, a tu majú možnosť sa aj takto spoznať, možno sa naučiť niečo nové a možno načerpať nejakú novú inšpiráciu do budúcnosti a možno si aj upresniť, že čo chcú teda robiť a čo ich zaujíma. A je to fajn, že sa to tu koná už 7 rokov. To je veľmi dobré. To dávam za to 10 bodov. A prejdeš rovno plynule do tohto, aby tam divák mal, aby bol divák tým prekvapený, vieš, že nie, že teraz odložíš toto, pomaličky si zoberieš toto, to už niečo preznačuje, ale už začína tušiť, možno niekto už vie, že čo sa stane. Hej, aby to bolo také, že bum, a ľudia, čo ti je? Hej, no tak tu som tretí rok, tretíkrát teda, čo vždy som chodím rád, hej, lebo je to fajn, dobre sa mi to robí. A robil som ešte nejaké workshopy, ako presne neviem povedať, že kde. Plus samozrejme s Maňou Malackom, keď sa pripravujú ľudia na vysokú školu, čo sa týka odboru herectva, tak vždy máme nejakú prípravu, dá sa to nazvať tiež workshop, kde robíme texty, ktoré musia mať na príjmačkách alebo etudy. Košu, hej, teraz otvoríš, pozerá, že vlastne nemáš čo robiť takto. Koniec za i bez niczki.
pesničky. Rozrevil sa, lebo sa furt nebil. To je koniec za ním pesničky. Them bloom for me and you, and I think to myself,